A teraz, ja keď som s ňou rozprávala, tak ona mi hovorí, že a vy máte aké dobré vedomosti, že vy chodíte na čínsku medicínu? Ja, že nie. A že vy nechodíte, že ja som prváčka. A áno, tak dajte mi kontakt. A takto som ja začala. A uvedomuješ si, pre koľkých ľudí si práve ty tým Božím darom? Koľkým ľuďom si ty zmenila život, alebo im ho pravidelne meníš? Nie. Že si to proste berieš ako poslanie, ja áno? to berem tak, ako že je to normálne. No však je to normálne, ale... Ako naozaj, že ja to nevnímam ani ako prácu. Ja s tým žijem a... Čiže skôr asi poslanie ako práca, Ako áno? presne tak. A ja mám radosť, keď mám takú tú spätnú väzbu, že áno, tak niekomu sa ten stav zlepšil, niekto sa vyliečil a ja mám z toho veľkú radosť. A zás poviem taký príklad, že včera prišla za mnou pani, no totálne zavodnená,